Veľma veľ, dámy a páni, no nazdarec a vítajte v ďalšej epizóde, ako inak túto nášho Skyrimu. Jasné, Inigo, počúvaj, za chvíľku, neobávaj sa, malko rána, za chvíľu pekne krásne rozsekáme, už sme mu skoro na stope. Dámy a páni, vítajte späť v ďalšej epizóde Skyrimu, momentálne hľadáme pána Malkorána, čo je nekromancer v Meridínej hrobke, ktorý to tu docela znesvetil, no a my ideme teraz znesvetiť jeho prdel, mojim mečom, aby sme dostali pekne krásne Goldbrand do prdele, Inigo. Nezývaj tam, to je už druhýkrát, čo to teraz zývaš. Kurňa fix, treba makať, hej, treba makať, ty lenivá mačka. Počkaj, pozrieme sa na vigoru, stamina, veľmi dobré. Neo require ski, jasné, tu to máme vyzerá za tak free itemy. Teda chcem povedať free 3 goldy, to je úplne perfektné, ale flawless amethyst je o niečo, pravda, že lepší. Takže jo, stále v Meridinej hrobke, ktorá sa volá, myslím, Kill Creed, alebo tak nejak, a stále s Inigom. Stále hľadáme Malkorana, stále si ideme pre náš Goldbrand, takže aktivujeme toto. To by malo teda otvoriť cestu ďalej, pekne, krásne, super, parádička. Ja neviem, či už sme na konci, ja neviem, či už sa blížime k finále, ale myslím, že toto je minimálne finálna časť, len neviem, či ešte teda nejaký kus tejto hrobky budeme musieť prejsť, alebo či, oh, je to finále. OK, toto bude hardcore parkour, pretože dámy a páni, tu už máme mistra nekromancera, to znamená, že ja si volám v prvom rade svojho mistra Skeletaura, ktorý nám tu pekne krásne bude tankovať. No a vybereme si luk a ideme vyskúšať troška robiť bordel, takže jedna šupa, druhá šupa, tretia šupa, štvrtá šupa. Inigo, si za mnou? Ježišmarja, kde je zase Inigo? Kurňa, toto nie je dobré, Inigo sa zase zajebáva. A tu je, dobre, Inigo dorazil. Ja ich budem troška obstreľovať s lukom, troška dáme si toho archery. Jojo, pekne to tam tankujú, pozrite sa, oni tam normálne tankujú vchod. Oni ich nepustia ďalej a ja to tu obstreľujem, kámo, toto mi skoro pripadá ako nejaká MMOčka. A vzadu je Malkorán, okej, toho troška pokropíme šípmi smrada. Ježišmarja, on používa túto mágiu. Už túto mágiu tak neznášam, hej. Oh, wow! Som dead? Jo, som dead. No fuck me. OK, dobre, takže budeme to musieť dať ešte raz. Túto mágiu neznášam. Toto je jedna z najhorších mágií v celej hre a jedna z najsilnejších mágií v celej hre. Neviem, či to teda viete, ale jo, toto je humus. To používa väčšina nekromancerov, vysokolevelových nekromancerov, a proste táto mágia poprvé vás totálne spomalí. Spomalí vás natoľko, že idete o 80% pomalšie a v druhom rade uberá shitonu. Túto mágiu, z tejto mágie má PTSD, hej, prisám bohu. Ako každý, kto hral Skyrim na vyššej obťažnosti, pokiaľ nemáte brutálnu magic rezistenciu ku koncu hry, tak z tejto mágie máte PTSDčko. Ako z tejto mágie solidne máte posttraumatický syndrom, pretože do prdele, túto neznášam. Ona má obrovský dosah, je sa strašne ťažké vyhnúť, oberá shittonu a spomaluje super shittonu, takže jo, moja obľúbená zasraná mágia v celej hre, hej. OK, dobre, takže poďme si vyvolať znova Skeletaura a skúsime to znova a tentokrát troška lepšie. Takže vyťahneme si luk a ideme znova to isté. Ja tentokrát dúfam, že neskočím rovno do tej mágie. Tam je ten čurák, OK, musím si dávať bacha, pretože ak milo to sem začne strieľať, tak to prestane byť sranda. No, archery hore, yes, baby, dobre, uberáme. Ako tí dvaja to tam vydržia. Ale ja to tam nevydržím, ja to tam u Malkorána nevydržím, čiže ja už to strieľa, už strieľa tie mŕtky svoje. On mi dal dokonca dole Skeletaura. No to je to, ja hovorím, táto mágia je strašne OP, hej. Dobre, vyvoláme si druhého Skeletaura. Bum, paráda. Skeletaur vyvolaný a poďme po Malkoránovi. Come on, baby. No prdele, ja sa k nemu neviem dostať. OK, dobre, zabil som ho. Vynikajúco, došiel som na finálny úder. Že problém je, že toto ešte nie je koniec, ja mám taký pocit, že Mr. Malkorán sa ešte troška prebere. Ja si správne pamätám, alebo
Tam je pane, ja si to budem musieť asi znova loadnúť, pretože sa mi to trošička buglo. No prdele, čo hrám Kingdom Come Deliverance, alebo čo, hej? Poviem strieľa mŕtky, Skeletaur! Ja ťa musím fakt vyvolať tam, ty debil, okej, ja ťa vyvolám tam, počúvaj. Aby si tam do prdele niečo robil aktuálne. Nie Skeletaur. Hej, ja dúfam, že by toho Skeletaura no automaticky neruší. Že ja viem, že sú určité spely, kedy môžete zrušiť nemŕtvého. Ktoré sú docela nepríjemné, hlavne v mojom prípade by bolo docela nepríjemné. Okej, Malkorán dostáva. To je ten čurák. Nezabíjajte ho! Nezabíjajte ho hlavne pri stene, vy retardí dvaja. Šido, oni ho zabili pri stene. Okej, ale vyzerá to tak, že jeho Shade sa dostavil. Okej, dobre, Shade je dole. Tak. Hell yes! Okej, zabili sme Malkorana, zabili sme jeho Shade. Teda chcem povedať Inigo a Skeletaur zabili Malkorana a jeho Shade. Okej, pri Shade som troška pomáhal. Tak, počkaj sekundu, čo tu máme? Jo, Goldy, jasné, mám niečo zobrať z pedestúlu, jasné, jasné, zoberiem to. Najprv sa pozriem túto po okolí, pretože myslím, že toto je jedna z tých hrobiek, kde môžete získať docela dosť pokladov. Aha, super, pán Dragonfly ma teraz nezaujíma príliš Inigo, pretože teraz sa snažím fakt vylútovať. Čo sa tu dá? Steel Greatsword. Goldíky, velice dobré. Tu máme Plentiful Healing, jeho paráda. Prdele. Jo, ako v tých prvých fázach hry, v tých základných fázach hry je docela dobré mať nejakého spoločníka, ktorý si proste jednoducho vyžere si. Vyžere si tie spely, tieto plošné nekromancerské spely si vyžerie. Potom neskôr v hre ste už docela silný, potom neskôr v hre už máte docela solidné magic rezistencie, máte, jo, počkaj sekundu, zoberiem toto, máte docela solidné rezistencie proti jednotlivým elementom a tam už je to v pohode, tam už sa to dá, aj keď stále ako nekromancery a celkovo kdokoľvek, kto používa ľadovú mágiu, je osina v prdeli aktuálne. Jakákoľvek iná mágia není problém, hej. Väčšinou akákoľvek iná mágia, či už je to oheň, alebo či už je to elektrina, není problém, ale ľadová mágia u nepriateľov je fakt obrovská, obrovská osina v prdeli. Tak, dobre, to by sme mali, máme zobrať ten finálny gem, to je tento tu, Parestal, super. A to už je, myslím, dokonca Dawnbreaker. Počkaj, Dawnbreaker? Nemal to byť Goldbrand? Niečo si mýlim. V tejto hre nie je Gold... Vole, som troška mimo teraz. Dawnbreaker. Ja som myslel, že to bude Goldbrand. Vyzerá to tak, že som sa pekne ojebal. No nevadí. Asi by som si mal zrovnať svoje lore. Shit. Čus Meridia. Dúfam, že tu nebudeš vykecávať príliš dlho, aby som umrzol. Malkorin is vanquished. Skyrim's dead shall remain at rest. This is as it should be. This is because of you. A new day is dawning, and you shall be its herald. Take the mighty Dawnbreaker, and with it purge corruption from the dark corners of the world. Yeah. Wield it in my name, that my influence may grow. Jo, je to Dawnbreaker, ale neviem prečo, ja som si myslel, že je to Goldbrand. Ja neviem, ale ako... Ja by som docela bral Goldbrand, pretože Goldbrand je jedna z mojich najvľúbenejších zbraní celkovo v Elder Scrolls sérii. I keep my sword, but find someone else to spread your religion. Presne tak, hej, vždycky im pekne odpapulujeme. It matters not. The plant cares nothing for the rays that bring it the warmth of the sun. As you carry Dawnbreaker, so will my light touch the world. Ja zbožujem papulovať tým Daedrickým princom, to je vždycky taká prdel. Si vždycky ich poslal do prdele, aj keď to... ako Meridia je jedna z tých Daedrických princov, alebo Daedrická princezna, ktorá... Je taká troška lepšia, lebo dá sa povedať, nie je čisté zlo. Ale aj tak. Takže, hej, mali by sme mať úplne novú zbraň. Dámy a páni, hoju, ja tu mám Galdur's Black Blade, okej. Okay. Ale, kde ho máme, miláčiko, kde ho máme? Dawnbreaker!
Damage 38, krása, to je viac než moje. To znamená, že je to na úrovni viac ako glasmeče, super. Weight 10, value 13880. Ale takto má vyzerať deidrická zbraň aktuálne. Pretože to, čo dostanete v pôvodnej hre, je proste slabé. Celkovo deidrické zbraň sú super slabé. Burn Starjet za 40 pointov, takže ešte dokonca páli cieľ za 40 pointov. A dokonca robí dáva fire damage, keď strajkne nepriateľov, undeadov. Hej, ale takto má vyzerať. Proste možno to dá teraz OP, ale do prdele. Ty vole, to vyzerá krásne. A ešte ak to svieti. Takto má vyzerať deidrická zbraň. Takto má vyzerať deidrický artefakt. Keď uspravíte deidrický quest, tak takto to do prdele má vyzerať. Ja viem, že tento quest nebol vôbec ťažký, aspoň pre mňa, ale proste jednoducho, hej, takto to má vyzerať. Ty si kdo, brate? Hello, boy. Ty si Vigilant of Stendar. OK, Vigilantov teraz nepotrebujem, počkať, niečo je pred nami. Takže, čo teraz? Máme noc. Ale do Solitude by sme to mohli zvládnuť, dokonca aj keď je zima jak v prdeli. A keď je tma jak v prdeli. Assassin, what the? Hell? OK, toto je zlé. Ten Assassin uberá shit tonu života. Wow! Čo? Oh for fuck's sake, to si robí srandu, ne? Ja to mám savenuté ešte len predtým, pred nekrom. Oh, ja som to nesavol! OK, znova som si musel pretrpieť ten istý rozhovor. Meridia ma prcla znova dole, zoberiem si do ruky Goldbrand, pretože ten je fakt teraz vynikajúca zbraň v tejto fázi hry a myslím, že na hodne dlho, pretože zároveň, ja si správne pamätám, tak vy si tieto zbranie môžete vylepšovať na rozdiel od pôvodnej hry. Čiže jo, vyzerá to tak, že náš Glass Sword ide do prdele, pretože hej baby, na rade je Goldbrand. Dobre, takže ten si dáme na štvorku. Vynikajúco, Goldbrand máme v ruke. Počkaj, nemáme v ruke. Teraz máme v ruke, tamten assassin má pekne série by the way. Alebo pekne ma nasral. Ono problém je, že ja tu teraz nemám snať Iniga. Ja by som mal ísť späť do tej hrobky a načítať si Iniga, pretože Inigo je teraz úplne niekde mimo. Jo, ja by som si mal oddychnúť tak hodinku a počkať na Iniga, pretože on je ešte v tej hrobke, zatiaľ čo Meridia nás teleportovala z tej hrobky preč. Jo, paráda, to sme potrebovali. Tak, Inigo je tu, môžeme ísť von. What the fuck, čo to tu pre boha búcha? Autosaving, to ma nezaujíma, do prdele, tu je fakt hovno vidieť, hej. What the hell? Ty vole, tá tma je tu fakt brutálna. Tuto v tejto časti, ja tu nevidím doslova ani prd. Ja tu nevidím ani hovno, ale tak to má vyzerať, hej, tak to má vyzerať. Keď je zrovna tmavá obloha, že sú nie hviezdy, že je zamračené, že nie je žiadny mesiac, tak ono je fakt vidieť totálne hovno. Ale tak to je, hej, tak to proste je, bohužiaľ. S tmy sa na vás môže vyrútiť hocičo, ja by som to mal savenúť. Á, Talmori! Dobre, do tých si nebudem začínať, zatiaľ je to docela nebezpečné. Idem vôbec správne? Jo, idem správne. Dobre, za chvíľku sa napojíme na hlavnú cestu. Neviem, či tu je niekde znova ten asasín, alebo čo? Počítam, že ne, počítam, že to bol jeden z tých random spawnov, takže najskôr tu druhýkrát nebude, keby áno, tak budem prekvapený. Inigo, si za mnou? Inigo, vynikajúce. Čo hovoríš na môj Goldbrand, brate? Vyzerá dobre, že? Oje. Oje, ten Goldbrandík. Vyzerá super. Textúra a tvar je troška zmenený a zároveň ten Goldbrand má vynikajúce vlastnosti. A toho asasína som zabil pekne krásne sám a pritom ten mal damage jak prasa, že jo? Akurát potom niečo zozadu ma rozjebalo. Neviem čo to bolo, ale vyzeralo tak pomaly chodiaca mŕtvola, takže... Jop, dúfam, že to nestretne, pretože to vyzeralo pekne silné. Tu sa začnú objavovať pravdepodobne príšery, ktoré sú troška vyšší level a troška exotický zmrdí. Tak, jo, vonku je docela teplo, takže pohoda, do Solitudy sa dostaneme. Ja rozmýšľam, či mám ísť vôbec do Solitudy, alebo či sa mám nechať rovno odviesť do Whiterunu, kde by sme si potom dali pauzu, vyložili by sme sa v našom dome, no a pokračovali by sme, pravda, že do Riverwoodu. Čo by bolo možno lepšie, alebo lepšie povedané, bolo by lepšie ísť možno do Riverwoodu, pretože tam máme teraz hlavnú úlohu. A není sme až tak zaťažení, takže ja si len není istý, či neumrznem, ale nemal by som teoreticky umrznúť, pretože tu není zatiaľ taký chlad, aby nás to úplne zabilo.
Čiže, brate. Kde chcem ísť? White Run? Going straight through, or did you want to stop somewhere along the way? Popravde nechcem zastaviť nikde, ideme rovno do, môžem ísť aj do Riverwoodu priamo. Tak do Riverwoodu, brate. Keď bude to troška drahšie, ale zároveň budem priamo v Riverwoode. Vynikajúco, let's go! There once was a hero named Ragnar the Red who came riding to right run from old Rorik's day. Hej, to je dobré, jak si spieval, tak to bolo cool. To bolo cool, brate. OK, vynikajúco. Tak hej, treba si zaspievať. Predsa len štreka je dlhá, ideme pomaly cez polovičku až 3/4 Skyrimu. Zo Solitude až dole do Rorik's... Počkaj, Rorik's Dead? Ne, do oného, do toho, do... Sem. Jak sa to tu volá? Ja som debil. Však, to prdele Riverwood. Neviem, prečo som si myslel, že Rorik's Dead. Dobre. Ježiši Kriste, pozrite sa na moje... Oh, wow. Ja potrebujem spať. Ja potrebujem spať a do prdele nutne. A teraz myslím spať do normálnej izby, nie do tej špeciálnej izby, ktorú si máme objednať. Shit. Ja som úplne hotový, hej. Jo, ja som ten návštevník, ktorý tu naokolo pobehuje. Ognar, prosím ťa, počúvaj. V prvom rade, niečo mi daj, náš rádilko. Takže, čo to tu máme? Zoberiem si od teba toto OK, do prdele, vyžral som úplne všetko, čo tu mal. Tak, dobre. Šupi to presto, sežereme niečo, pretože toto je hrozné. Cabbage lightly stale, to môžeme zožrať. To môžeme zožrať, OK. Som najedený, vynikajúco. A dáme si jeden water skin. Tak, vynikajúco. No a teraz, potrebujeme ešte nejakú inigo. Nelez mi sem, ty hovado. Vidím unikátny item? Berem unikátny item. No počkaj, ale kde je delfín? Delfín, tu si delfín. Tak, delfín, počúvaj, potrebujem normálnu miestnosť, nie žiadnu v tom etiku. Potrebujem normálnu miestnosť tentokrát, pretože si potrebujem normálne do prdele schrupnúť. Je 5:39 PM, to znamená, že keď budeme spať 12 hodín, 13 hodín, 14 hodín, tak by malo byť po 8 ráno, čo je úplne ideálna príležitosť. A hlavne po takomto dobrodružstve, po takomto dlhom namáhavom dobrodružstve si zaslúžime dlhý 12 hodinový a 14 hodinový spánok. Oh yes, pekne sa vychrápeme, niekde bude chrápať Inigo, pravdepodobne na mne, ja ho poznám smrada jedného. Super, you are well, Inigo! Vážne ti mám do teba rupnúť fus? Dobre, tu by sme mohli vypnúť zatiaľ toto, pretože tu to netreba. Tak, čo to tu máme? Delfín, počúvaj, moja. V prvom rade sežerem tu niečo. Horkerloaf a honey nutrit. Dobre, dáme si ešte nejakú vodu. A v druhom rade potrebujem si prenajať špeciálnu miestnosť. The thing is, we don't actually have an attic room. But I think I know what you mean. Go ahead and make yourself at home. Aha, jo, OK, dobre, jasné, spravím sa jak doma, nemáte attic room, to znamená, že asi tu, jo. OK, takže... So you're the Dragonborn. Hearing so much about. I think you're looking for this. We need to talk. Follow me. Bolo by to o mnoho zaujímavejšie, keby Inigo pravda, že nestal v ceste. Lol. OK, return the horn to Engineer. OK, takže my už môžeme ísť za Shadow Osimi. Čo tu robí pre boha tento týpek? Tak si tu len tak lahol na zemi a vyspáva tu. OK, my sa môžeme vrátiť teraz za Shadow Osimi, ale viete čo? Budeme nasledovať túto časť za delfín. OK, Inigo, mohol by si ísť dovnútra. Jasné, chcem zavrieť dvere, lenže táto blbá mačka tu stojí. No weekend all. Pozrime sa na to. Super tajná miestnosť, jo. Hell yes. OK. Čo to tu máme? Tak, delfín vyzerá. Má niečo za ľubom. Neviem, prečo zahmlievam, keď každý Skyrim už hral. OK, takže čo to? You're the one who took the horn, alebo ty si tá, ktorá zobrala ten roh. Surprise.
I guess I'm getting pretty good at my harmless innkeeper act. You can't be too careful. Thalmor spies are everywhere. I didn't go to all this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap. I am not your enemy. I already gave you the horn. I'm actually trying to help you. I just need you to hear me out. Like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn. I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for a very long time. If you really are Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you. Yes, we're very old enemies. And if my suspicions are correct, they might have something to do with the dragons returning. But that isn't important right now. What is important is that you might be Dragonborn. Ne, aktuálne Thalmor pravdepodobne s navrácaním sa drakov nemá absolútne nič spoločné. A jo, Delfín sa bojí docela Thalmoru, čo sú v podstate rasistický, nacistický, bastardistický elfovia. Hehe, ešte by som sa tak vykecal. Why are you looking for Dragonborn? Prečo sa pozeráš po Dragonbornovi alebo po Drakorozenom? Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. Aha. Can you do it? Can you devour a dragon's soul? Ja som si celkom istý, že to docela dobre viem spraviť. Good. And you'll have a chance to prove it to me soon enough. If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the first place. No, ja ti neverím, len ty si ma tak nejak sem dole pozval a chcel som vedieť, o čom to je, takže... Není som idiot tým, že som ťa sem dole následoval, proste jednoducho mi... Bolo jasné, že potrebujem roh. Takže, prečo si zobrala ten roh z Ustengravu? I knew the Greybeards would send you there if they thought you were Dragonborn. They're nothing if not predictable. When you showed up here, I knew you were the one the Greybeards sent and not some Thalmor plant. We remember what most don't, that the Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. Jojo, to už sme sa dozvedeli, takže... Čo mi ale nehovoríš, ženská? Dragons aren't just coming back. They're coming back to life. They weren't gone somewhere for all these years. They were dead, killed off centuries ago by my predecessors. Now something's happening to bring them back to life, and I need you to help me stop it. A few years ago, I said almost the same thing to a colleague of mine. Well, it turned out he was right and I was wrong. I know they are. I visited their ancient burial mounds and found them empty. And I figured out where the next one will come back to life. We're going to go there, and you're going to kill that dragon. If we succeed, I'll tell you anything you want to know. Okay. You should know. You got the map for me. The dragonstone you got for Farengar, remember? So you were paying attention. I arranged to have Farengar recover the Dragonstone for me. It's what I do. I make things happen from behind the scenes. After all, here you are. Yes, a map of ancient dragon burial sites. I've looked at which ones are now empty. The pattern is pretty clear. It seems to be spreading from the southeast, starting in the Gerals near Riften. The one near Kynesgrove is next, if the pattern holds. Kynesgrove. There's an ancient dragon burial near there. If we can get there before it happens, maybe we'll learn how to stop it. I can't wait around for you to make up your mind. I'll meet you at Kynesgrove. Don't waste time getting there. OK. Takže tuto mistress Delfín je super tajná nejaká agentka, ktorá sa docela obáva Thalmoru. No a hej, chce vidieť, či sme v skutočnosti Dragonborn, či sme drakorozený, takže s ňou ideme na lov draka v Kynesgrove. Čo by malo byť, jestli si správne pamätám, tak Kynesgrove je niekde tu. Wow, to je až tu, jo.
OK, čiže po ceste sa môžeme tak nejak vrátiť k Maven a celkovo porobiť tieto ostatné veci, ktoré tu máme za úlohu. Abo Draman, jo, tu máte o Dramanoch viacej. To sú tí čuromrdáni, tí drakoľudia alebo čo to. Aha, potom tu máte Rise and Fall of Blades, alebo Vzostup a pád Bladeov, čo je organizácia z Bladey, z tých môžete poznať z Oblivionu. Je to imperiálna organizácia, v podstate dá sa povedať, ne špióni, ale špióni, vojaci, proste špeciálne jednotky, jo, proste špeciálne jednotky dá sa povedať. No Dragonbornovi, špeciálne jednotky Impéria, ktorí boli teraz nahradení, myslím, nejaký Imperus Oculatis, či jak sa volajú tí noví. Keď tu máme čestu, tu môžete tiež vybrať, jo. Crafting Feathers. Wolf Belt. Tu môžem zobrať aj tieto veci, jo. Fall from Glory, ja si to zoberiem, okej. Okay. Excuse me, my friend. A žrádilko. Hell yes, baby. Super. Paráda, prosím ťa, kde si, brate? Jo, tu máme Ognara, ktorý by mi mohol ešte teda nabrať mechy s vodou. Of course. Jo, nachčie mi tam. Velice dobré, díky moc, brate. Tak, a tým pádom máme Riverwood hotový. A tým pádom, teraz nás čaká cesta do Whiterunu. A z Whiterunu rýchlo cestovanie do... Jo, myslím, že sa radšej rozdelíme. Myslím, že sa radšej rozdelíme, pretože ja mám po ceste ešte nejakú prácičku. What is it? A počkať. OK, delfín. Delfín. I don't give a fuck. Those bits of dead insect you are carrying are making Mr. Dragonfly nervous. Veď aj Inigo, to je v pohode. Ja trhám křídílka len určitým motýlikom, neboj sa. Pánovi, vážke rozhodne křídílka nehodlám utrhnúť. Jo, my ideme teraz do Whiterunu a ideme priamo za teda tými Greybeardmi, ideme do High Hrodgaru, aby sme konečne dostali finálne slovo toho. Nášho túmu, Fuzroda. My sme dostali finálne slovo Unrelenting Force. Hell yes, ideme s rohom, oh wow. Wow, ten Goldbrand je dobrý, ten Goldbrand je kurňa fix dobrý, hej. To je presne tá zbraň, ktorú som potreboval, to je ten zázračný boost, ktorý som teraz potreboval. Inak asi pôjdem do mečov, by the way. Asi pôjdem, čo sa týka... Jo, ideme do mečov, hej. Nebudeme už vymýšľať, ideme do mečov. Čo sa týka one-handed, ideme do mečov. To znamená, že... Bleed like lump, ne. Clash of Champions. Útoky mečom redukujú útok, damage, útočný damage tvojho nepriateľa o 10% po 3 sekundy. To znamená, že vždy, keď naňho zaútočíme, tak on naspäť mu bude dávať o 10% menší damage. Čože? My tu máme ešte niečo. Hej, my tu máme ešte niekoho, baby. My tu máme ešte nejakého vlčíka, tlčíka na druhej strane. Kde je ten čurák? Hello, bay! Myslíš, že neviem, že si tam? Jo, zmizol, okej. Okay. No prdele, zrovna keď po ňom idem, tak zmizne, jo? Hajzlík. Tak, hovorím, pôjdem do mečov, pretože Goldbrand vyzerá úplne sexy a myslím, že ho budem nosiť hodne, hodne dlhú dobu, plus navyše meče sú fakt sexy v tejto hre. Hlavne teda neskôr ďalšie meče, ktoré dostaneme po čase. Ale, viete čo, akože nikdy nie je problém. Ešte stále som v boji? Som sa lakol. A nikdy nie je problém potom presedlať na niečo iné, že jo? Takže, úplne v pohodičke. Jo, ale ten Goldbrandik vyzerá fakt sexy, hej. Vyzerá fakt dobre. A hlavne jeho sila konečne odpovedá tak, jak som si... Prečo mu hovorím Goldbrand, keď je to Dawnbreaker? Ježiš, niekto ma už nakopte do prdele. Ja mu furt hovorím Goldbrand, ale on vyzerá tak trocha jak Goldbrand. Do prdele. Prečo mu hovorím Goldbrand, keď je to Dawnbreaker? Stále a proste ja mu tak budem hovoriť. Ja neviem, prečo ja mám v hlave zafixované, že je to Goldbrand. Hej, do prdele. Ja viem, nie je to Goldbrand. Ja viem, je to Dawnbreaker, ja viem, do prdele. Je vôbec Skyrim je Goldbrand, ja si teraz ani nepamätám, ale Goldbrand je tak najlepší. Oh John, stop dallying. You know you have to go. It's why Mara put you on this earth. You think a few miles can truly keep us apart? You mean you won't forget about me the moment I'm out of sight? Get yourself a nice old rich husband, have 16 babies. You've uncovered my master plan.
Now I suppose you'll never leave. Harlot. Hej, to som tu nikdy nevidel. Jako ono, áno. Toto je v podstate John Battleborn a toto je Olfina Greymane, dve rodiny, ktoré sú rozhádané vo White Rane, pretože jedni sú na strane Stormcloakov, druhí sú na strane Legie. A v podstate oni sú proti sebe, no a títo dvaja sa milujú. Toto je doslova Romeo a Julia príbeh, kedy dve rodiny sa nenávidia, ale títo dvaja sa proste majú radi. Ale nikdy som ich nevidel na tomto kameni, toto je aktuálne prvýkrát, čo ich takto vidím. Ty vole, Skyrim má stále čo ponúknuť, dokonca aj po tisíckach hodín, ktoré som tu strávil. Teda, no, 1000+ hodín, ktoré som tu strávil, takže stovkách hodín, ktoré som tu strávil, ale proste jednoducho tu stále objavíte niečo nové. Tu stále objavíte niečo nové, niečo zaujímavé, niečo cool, takže hej, ja to rozhodne berem. Dobre, tak, dostali sme sa do White Runu, to znamená, že odtiaľto už môžeme cestovať do High Hrodgaru, dámy a páni. A super, sme v High Hrodgare, kde už vyzerá to tak, nás túto Shadowou si čakajú. Angir. You've retrieved the horn of Jorgen Wimcom. Well done. You have now passed all the trials. Come with me. It is time for us to recognize you formally as Dragonborn. Aha, formálne budem uznaný za drakorozeného. Hell fucking yes. Inigo, počul si to? Naučím sa poriadny shout. Teraz sa preletíš a budeš lietať jak retard. Keď to tam fusnem. Fľus roda. Aj. You are ready to learn the final word of unrelenting force. Da, which means push. Da. Ah, tuto máme. Tuto máme. Together, this shout is much more powerful. Use it wisely. Najikonickejší shout celej hry je náš. Hell yes. You have completed your training, Dragonborn. We would speak to you. Stand between us and prepare yourself. Few can withstand the unbridled voice of the Greybeards, but you are ready. Ingra crossis Saran. Rundul, both he Malan, Cloth, Ran, now. Tasted the voice of the Greybeards and passed through unscathed. High Hrothgar is open to you. Your training proceeds well, Dragonborn. Okay. O čom bola tá celá ceremónia? Čo ste na mňa šautovali? He spoke the traditional words of greeting to a Dragonborn who has accepted our guidance. The same words were used to greet the young Talos. High Hrothgar, before he became the Emperor Tiber Septim. Oh, že predtým, sa imperátor stal imperátorom Tiberom Septimom, tak takisto ho viedli túto Shadowou Sea alebo Greybeards, rovnako teraz budú viesť nás. Ah, I sometimes forget you are not versed in the dragon tongue as we are. This is a rough translation. Long has the storm crown languished, with no worthy brow to sit upon. By our breath, we bestow it now to you, in the name of Kine, in the name of Shore, and in the name of Atmora of old. You are Ysmir now, the dragon of the north. Hearken to it. Ah, Ysmir, teraz som drak severu. Hell yes!
To znie docela dobre. A prečo sa draci vracajú? Má to niečo spoločné so mnou? No doubt, the appearance of a dragonborn at this time is not an accident. Your destiny is surely bound up with the return of the dragons. You should focus on honing your voice and soon your path will be made clear. Máme sa sústrediť na majstrovanie nášho hlasu a čoskoro bude jasné, čo sa deje, ale jo, náš príchod je spojený s drakmi. Good. Then you will be ready for whatever lies ahead. You have learned so much already, Dragonborn. Growing your gift too quickly would be dangerous. But there are many words of power in Skyrim, carved in the dragon tongue. Even from here, we can feel the thum resonate from them. Finding these lost words would be a sufficient test to temper your abilities with experience. Ask when you are ready. Jo. A Greybeardi alebo Shadow si nám teraz budú dávať lokácie, kde sú jednotlivé slová moci a my si pre ne môžeme ísť. Pravda, že môžeme nejaké nájsť aj po ceste úplne náhodne, ale oni nás zavedú ko všetkým postupne zostávajúcim, aby sme mohli zozbierať úplne všetky. Čo to znamená byť drakorozený, prečo šautujete v dračom jazyku? Jo, to sú také veci, ktoré sa nemusím pýtať. Ste tu len 4, a jo, oni mi na to povedia, že nie sú 5, ale ich majster je na vrchole hory, o tom zatiaľ rozprávať nebudeme. Povedz mi o Shadowsích a čo je cesta hlasu. Ne, teraz ma zaujíma, lokalizovali ste nejaké slová moci. Give me your map and I will show you where it's echoed. Jo, ne, to úplne náhodné, kde vás pošlú. Že otázka je, Kilkreed Ruins, World of Power in Kilkreed Ruins. Poďme sa pozrieť, že kde to preboha je. Dáme M-ko, OK, a Kilkreed Ruins je. Earthblood Peak, OK, jasné. Skyhaven Temple. Kilkreed Ruins, kde to môže do prdele byť? Ja si to budem musieť asi označiť. Tak, takto. A kde mi to ukazuje? Ježiš Maria, to bude tu? Ho. Počkaj, neboli sme náhodou teraz v Kilkreede? Veď my sme boli teraz v Kilkreede, tam bolo slovo moci a ja som ho nezobral. Oh my fucking god! Čo si robíte, kozy? Teraz som tam bol a získal som Dawnbreaker a ja som nezískal slovo moci. To má poser, no tak to je vynikajúce. Inak, tuto by mala byť ešte jedna tajná miestnosť, ktorá tu originálne bola a tá je tu. High Hrodgar Library, alebo knižnica Vysokého Hrodgaru. Alebo, jo, je to to, čo si myslím? Jo, je to to, čo si myslím. Malo by to byť to, čo si myslím. Tu by totiž to niekde mala byť. Meditačná miestnosť, jasné! Meditačná miestnosť, meditačný matrac. Super, paráda. No a v tejto meditačnej miestnosti... Nepodarilo sa. Príliš skoro. OK, čo vy musíte robiť v tejto meditačnej miestnosti? Je, vy si musíte vypočítať, kedy vám dojde stamina. A keď máte po 20% staminy, vtedy musíte ukončiť meditáciu. A myslím, že sa to dá... Neviem, či sa to dá viacej krát spraviť. Ukáž, vyskúšame to ešte raz. Vidíme, či sa to podarí teraz. Yes, podarilo sa! Meditovali sme, dámy a páni. Super, takže. Ono, o čo sa jedná. Meditate to study alternation meaning of first word to you. Jasné, champion of kind, started.
toto, ja vám to hneď vysvetlím, čo sa vlastne deje. Počkaj, ja vám to hneď vysvetlím. Tak, repeatable, jasné. Počúvajte. Tuto máme Champion of Kain, pretože my všetci vieme, že bohyňa Kain, jedna z deviatich bostiev, má spoločné veľmi veľa s práve týmto hlasom. Ona je možno tá, ktorá obdarovala práve tento hlas alebo tieto šauty smrteľníkom. A vec je, že práve tuto máte takú svätyňu, s ktorou vy môžete v nej meditovať a tým odhaliť alternatívne šauty. To znamená, vy keď sa naučíte nejaký šaut, jo, keď zložíte všetky tri slova jedného šautu, tak môžete ísť sem meditovať a ten môžete odomknúť alternatívny šaut. To znamená, že za každý šaut, ktorý bol v pôvodnej hre, tak máte ešte druhý šaut a tým pádom tu máte dvakrát viac šautov, dvakrát viac tých pokrikov a každý robí niečo iné. Je tu proste desiatky unikátnych pokrikov, ktoré získate tým, že tu meditujete. A zároveň, through practice and devotion, tu vlastne si môžete trénovať tie vaše šauty. Zároveň sa vaše šauty stávajú silnejšie tým, že meditujete a zároveň tým, že robíte viacej veci, jo? Máte tu veľa možností, ako si posíliť svoje šauty, ako sa stať silnejším drakorozeným, ako proste mať silnejšie tie šauty a ako odomknúť tie šauty. A tu máte niekoľko vecí. V prvom rade môžete donatenúť Goldy Angnirovi, aby ste podporili monastery. Toto je vec, ktorá proste sa bude páčiť Kain. Vy vlastne získavate favor, alebo vy vlastne získavate dobrotu tej Kain, že Kain je s vami spokojná, spokojnosť, jo? A to môžete získať niekoľkými spôsobmi. Prvá vec je, že donatnete Angirovi goldy. Druhá vec je, že šautnete smerom do oblohy raz za deň. To je ďalšia vec. Ďalšia vec, ktorú môžete spraviť je loviť Kain Spirit Animals. To sú špeciálne spirit zvieratá, sa začnú teraz objavovať v Skyrime, ktoré keď ulovíte, tak tiež môžete získať tento favor. Potom tu máte Gain Voice of the Sky Blessing. Toto neviem, čo je presne. Predpokladám, že to je ten blessing samotného Talosa? Asi? Neviem. Potom, tuto máte questy, ktoré sa nedajú opakovať. Dotkni sa nebies na najväčšom vrchole Skyrimu. Padaj po 4 sekundy s Wilwind Sprintom. A dones oheň Kain pred dvere High Hrodgaru. Že toto sú veci, ktoré my môžeme robiť a tým dostávame tu Kain's Favor, ok? A Kain's Favor čo robí je, že poprvé nám posilujete naše šauty permanentne, keď sa vám podarí. A v druhom rade nám to občas dá dokonca zadarmo dračiu dušu, čo je vynikajúce. A v treťom rade môžete tu meditovať a odomýkať teda tie alternatívne šauty, takže naučili sme sa Whirlwind Armageddon? Počkaj, čo sme sa tu naučili? Naučili sme sa nejaké... Čože? Force Earthquake? Počkaj, sekundu, čože? Tak my nemusíme mať všetky tri slova. My sme odomkli teraz... Jestli správne chápem... my sme odnokli nejaké nové šauty. Curse, Earthquake, Armageddon. A zároveň... sme odnokli Phantom Decoy. Hej, myslím, že to je alternatívne slovo... Phantom Decoy je alternatívne slovo Unrelenting Force. Že my sme odnokli toto tu, ako alternatívna vec. Že toto vlastne my môžeme teraz použiť. A čo to presne spraví? Netuším, počkaj, pozrieme sa na to ešte raz. Čiže mágia. Aha. Náš hlas spraví nejakú ilúziu, alebo rozbije nejakú ilúziu. Aby zranil našich nepriateľov? To presne nechápem, čo to, jak toto funguje, to by sme museli použiť na nepriateľa. Ale toto je proste alternatívne slovo, alternatívny pojem Fuzroda, Unrelenting Force. Tým, že sme meditovali, tak sme odonkli alternatívne slovo a zároveň hneď ho môžeme používať. Nemusíme na to míňať tie duše dračie, okej? Okay? Čiže keď odonkujete alternatívne slovo, alternatívny meaning,
alternatívny, v podstate ten alternatívne znenie toho slova, tak hneď ho máte automaticky, ho môžete používať. Čo práve robíte toto meditáciou? Ja myslím, že meditovať sa nedá stále. Ja myslím, že meditovať môžete... Au, príliš rýchlo. Ja myslím, že meditovať môžete aktuálne len párkrát za deň. Dobre, príliš skoro som to dal. Dobre, prcáme teraz na meditáciu. Poďme shoutnúť do oblohy len tak zo srandy. Poďme použiť jeden shout do oblohy, pretože to je vec, ktorú môžeme raz za deň spraviť. Shoutnúť do oblohy a to by nám malo tiež dať nejaký Kynes favor. A vy vlastne takto získavate vlastne reputáciu s Kynes. Získavate jej favor, získavate jej v podstate dobrotu, dá sa povedať, alebo niečo také. Favor je... No, že proste, že je jej spokojnosť, že je s vami spokojná. Keď získate dostatočný Kynes favor, tak ako vravím, dostanete nejakú dračiu dušu a nejaký ten bonus. Takže poďme sa na to pozrieť, poďme shoutnúť do oblohy. Ha, Kynes is pleased with your action, tam mi napísalo na tom bare, bolo to tam dosť slabo vidieť, ale proste Kynes je spokojná s našimi skutkami. Ja teraz neviem, keď sa na to pozrieme, máme to tu niekde? Champion of Kynes, tuto máme, vidíte sa? Pozrite sa, hej. Champion of Kynes, takže toto je ono, toto je to, čo sme získali. Tvoje shouty sú o 1% silnejšie. Based on fine cave favor, max 200%. Čiže, tým jak budeme získavať jej dobrotu, tým jak budeme získavať jej spokojnosť, tak dokonca takýmto spôsobom, tým, že budeme robiť tieto skutky, sa môžeme dostať až na 200%. To znamená, naše shouty budú o 200% silnejšie, čo je úplný masaker, jo. Čo robí tento mód, je vlastne to, že z drakorozeného robí skutku drakorozeného. V pôvodnej hre, čo ste robili, je, že ste proste prišli, občas ste použili shout a to bolo tak nejak celé a museli si čakať, sa nabije, pomaly dobre, že nie minútu a tak. Toto z vás robí drakorozeného. Fakt to z vás robí proste... stroj na shouty. Fakt to z vás robí proste niekoho, kto je unikátny a môžete to doslova používať ako spôsob boja. Takže, jap, ohľadne toho. Dámy a páni, jednoznačne tu budem končiť epizódku, myslím, že už sme toho prešli docela dosť a v ďalšej epizóde sa asi vrhneme späť na questy, ktoré tu máme rozrobené. Čiže, jop, uvidíme, kam sa vrhneme ďalej. Jednoznačne, dúfam, že sa vám dnešná epizódka páčila, ak áno, lajkátor, a uvidíme sa v ďalšej epizóde Elder Scrolls 5 Skyrimu. Dámy a páni, zatiaľ sa majte.